Ahojte, dneska sme si vybehli do Komárna na... Kde sme to vlastne? Kde sa to nachádzame? Povedz mi. To sa volá bazén. Čaute, čaute. Bazén v Komárne. S kamarátom Átilom ma tu pozval. A ideme skúsiť taký netradičný lov na plavák s ťažkou montážou. Mám tu aj deličku so sebou, ale jak tak pozerám na tie montáže, tak asi použijeme udice s navijákmi a plaváky troška inej nosnosti. A pozrieme sa aj na montáž, ako sa pripravuje aj na krmnú zmes a to všetko, čo dávame alebo nedávame na háčik a na samotný spôsob lovu. Tolstolobici sa nám na tejto vode, širokej vode docela dobre ukazujú, takže sľubuje to možno aj celkom zaujímavú chytačku. Skús mi popísať ešte raz teda, že čo tu máš pripravené. Mám hlavnú šnúru. Na hlavnej šnúre mám dve zarážky, čo kvázi mi budú zabezpečovať hĺbku plaváku. Potom ide, prvé je, navleknem si olovo, čo mi potom plavák udrží. To je také špeciálne olovo, vymyslené na to, aby to sklzlo rýchlo na dno a udržal mi plavák. Plavák klasika skoro ako na šťuky, 55 gramový, s väčšou anténou. Dve bužierky zabezpečujú, aby som vedel, keď je menší vietor, tak si chytím bužírku, dotiahnem dole, nižšie, zabezpečím si tak, aby som ďalej keď si to nahodím, aby som videl lepšie, ako ten plavák pracuje na vode. Tu mám montáž, na čo sa ryba chytí. Je to z Duralu urobené. Mám tam klasické krmietko, kde dám krmenie a dám planktonovú tabletku a dvojku háčik. Veľmi silný, ale veľmi ľahký. No, ideme to skúsiť nahodiť. Ja sa teda zatiaľ kryjem. A to som to nahodil, púšťam šnúru. Kým sa mi plavák nevynorí a keď sa mi plavák vynorí, tak viem, že je tam fix. A nechytáme teda na dne, chytáme pod hladinou. Ako hlboko skúšame teraz? Teraz meter a pol sme. Meter a pol. Plavák vyšiel. Vidíme, je tam fix. to fixné olovo máme vlastne na dne, to nám zachytilo, aby nám to vietor nebral preč. Dáme dole a čakáme. A môžeme sa posadiť do stoličky a ideme odpočívať. Tak montáž som si pripravil troška iným plavákom, predsa len ja chytám troška ľahšie, uvidíme čo to bude. Takýto 30 gramový, tiež mám zadné olovo, aby mi to vlastne vyklesalo a ten plavák mi nelietal kade tade. Mám to na nejakú 30 kg šnúru, obratlík, takáto tá tabletka, dobre hovorím, tabletka je to, že? Tabletka na tolstolobikov a pomerne veľké háčiky, je to taký systémik, v podstate takto mi to bude pomalinky dole týmto smerom odpadávať a očakávam, že by mi to tá ryba potom mohla nasať. Tak uvidíme. Ešte sa pozrieme na tú tabletku, čo to robí vo vode. No takýto zelený kal, takže bude to veľmi zaujímavé. Guess that's what I get for leaning into the best friend. Now I've got one more accent, two less hands here for holding. Ignored all of my reasons for running far from my feelings.
me down on my knees and watching you as you're leaving. I hear you say goodbye, and I say I'm fine. But if I'm honest with myself, I'm a mess, total fake, thinking I might need some help. 'Cause I never change, always getting in my own way. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, I'll take the blame. To už 3 minúty to naťahuje. Stále je tam. Tak s ťažkými montážami sme čakali na tolstolobikov s takýmito tabletkami. Perfektne fungovali, ako bolo vidieť, že tí tolstolobiky okolo toho chodili, ale dneska nejako nechceli sa pichnúť a teda ten systém určite je dobrý, ale dneska nám úplne nezafungoval. A keď už som myslel, že dneska budem bez tolstolobika, tak som si tam dal boloniesku, že si idem plotičky nachytať a bum, jedného som utrhol, za chvíľku ďalší, no a tretieho som vyťahol, takže za mňa úplná spokojnosť. V Komárne ich majú na tejto vode plnú stodolu. Odporúčam si ich zachytať. Krásny zážitok. Tak, na ťažkú montáž neprišiel, ale prišiel na bolonézu 6 metrovú takýto plaváčik, 12 koncový silón. A takáto nenormálna ryba, kokso, 10 kg dobrých na 12 silón, takže dá sa aj na bolonézu chytiť tolstolobik. Nádherný. Tak, a pustíme ho, ne? No. Tak, ešte poď so mňou, ja pustím ho pomaly. Som tam dole. A pláva. Ešte. Dobre, super. Čau. Díky moc. Pozrime sa ešte na montáž. V podstate dve montáže dneska. Jedna bola, že originál na tolstolobikov na šnúre, to zadné olovo so zarážkou priebežný plavák. Ten mi išiel až ku olovku na spodu karabína, takýto veľký košík na tabletku a krmivo, ktoré mi tam pekne sa rozpúšťalo v stĺpci. No a taký solidný hák, myslím si, že celkom dosť. No a v porovnaní, tu to bolo samozrejme tiež na šnúrke. Celý čas mi to tá ryba, boli aj zábery, odcuckávala to, ale žiadny tolstolobik to nebol schopný nejakým spôsobom nasať tak, aby som to premenil na záber. No a tá víťazná montáž, paradoxne, určite to bolo dielo náhody, ale takýto bolonézový plavák, ktorý mám urobený takto na priebežno a v podstate mi potom silone do tej hĺbky postupne vyklesáva. Ten plavák má nejakých 10 gramov, torpilka cez obratlík, mal som tu 40 fluorkarbon, asi 1 meter dĺžku, jeden broček dole s obratlíkom a na konci jaký háčik je treba na tolstolobika, no takú desinku, no jednu kukuričku som tam dával, akože myslel som, že príde kaprík, ale teda nasal to po ceste ten tolstolobik. Takže toľko, no dá sa teda aj na bolonézu chytiť na 6 metrov, pekný tolstolobik, veľmi pekný zážitok.
keď ho chytíš, môže sa stať, že ti príde ako amúr, oproti ti bude plávať. Áno. A vtedy rýchlo, nemám a zrazu pri brahu vidíš, že ty kokos, čo to? Nechápeš, hej? Hej.